zmysel toho vzťahu a toho blahoslavenstva dosť presným takým symbolickým spôsobom vystihol Hermann Hesse v jednej svojej krásnej rozprávke o Augustínovi. Stručne vám ju poviem. Keď sa Augustín narodil, pri kolíske sa zjavil taký zázračný starček. Jeho mama si od starčeka vyžiadala pre Augustína dar. Chcela mu to najlepšie, tak žiadala, aby toho môjho Augustína všetci ľudia milovali. Nuž, Augustín sa stal dieťaťom šťasteným. Láska ľudí ho však postupne kazila. Každý mu vždy všetko úplne prepáčil. Stával sa rozmarný, nemilosrdný, zlovoľný človek. Mal všetko, čo si zažiadal, no bol z takého života postupne na smrť otrávený. Keď si v druhej časti rozprávky ho vidíme, ako chce skončiť ten svoj prázdny, ničotný život, chystá sa vypiť čašu jedu. A tu samozrejme, keďže je to rozprávka, sa zjaví zázračný starček znova. A teraz si môže Augustín sám vybrať dar. Augustín si vyberie. Chce, aby odteraz on miloval všetkých ľudí. Čaro pominulo, Augustínovi všetko zrátali, za niekoľko dní sa ocitol na ulici. Rozprávka končí tým, že tento Augustín bez všetkého putuje po svete, ale podľa Hesseho je naplnený šťastím, lebo je plný lásky ku každému človeku, ktorého na tej ceste stretá. No, rozprávka, ale myslím si, že tá pointa je v niečom hlboko pravdivá. A myslím si, že Hesse vyjadril túto skutočnosť. Šťastie a pokoj duše neprichádza tým, že nás iní zahrňajú svojou dobrotou. Šťastie a pokoj duše nastáva až tam, kde sa my sami staneme úplne dobrými. Toto tajomstvo podľa mňa označujú aj veľké biblické symboly pekla a neba. Peklo je večnosť, ktorej chýba úplné dobro. Večnosť, ktorej chýba úplná láska. Večnosť, ktorej chýba úplné zmilovanie nad všetkými. Každý spor, každé odmietnutie, každé odsúdenie, každá zlá vôľa voči inému sa v kontexte večnosti stáva mučiarňou, v ktorou sme mučení sami sebou. Naopak nebo je večnosť ponorená v úplnej dokonalej láske, v úplnom zmilovaní. Milosť môže byť prijatá iba srdcom, ktoré je oddané zmilovaniu. Veď ak nám niekto prejaví láskavosť, dobrotu či zľutovanie, tá láskavosť a dobrota pre nás nezaváži, pokiaľ máme srdce plné nemilosti. Láskavosť a prejavená milosť v nás nevyvolá vďačnosť. Buď ju budeme brať ako samozrejmosť, alebo nás tá milosť poníži našu pýchu, alebo priazeň ľudí budeme pripisovať svojmu šarmu a svojej výnimočnosti.